Ty očakávaš možno Slován, ako to dopadne, ako Extraliga so Slovanom, bez Slovana, ako bereš túto situáciu? Na Slován som úplne zabudol, ako to pre mňa není klub, proste ja nechápem títo jej kroky, čo tam vôbec robia, však treba sa vyjadriť, treba ísť nejakou cestou a tie vízie, pre mňa to je nepochopiteľné, aby takýto klub takto fungoval. Je ťažké každým rokom sledovať o tom, kam ide Extraliga? Keď to zoberieš, vieš čo myslím, každým rokom, keď to pribúda, je to iné. Mení sa generácia, ako my sme staršia generácia, ktoré sme držali hokej na nejakej vysokej úrovni, prakticky na najvyššej úrovni, čo sme boli, a to sa mení generácia. My sme zaspali 10 rokov dobu. Po roku 2003, čo sme mali poslednú medailu, sme zaspali dobu. A viem, že tam bola roku 2012 medaila, ale viete, na majstrovstvá sveta nechodia zase takí špičkoví hráči, keď sú na olympiáde. Môžem ešte teraz akurát k tomuto doplniť, že čo hovoríš práve na tú víziu napríklad Ríša Lindnera a spol ohľadom tejto budúcnosti slovenského hokeja? Ja sa nezapájam do takýchto rečí, ja si idem po svojej línii a neviem čo, ja som nebol na tej prezentácii, čo tam prezentoval, a musíme si zobrať aj z druhej strany, že teraz každý kandidát prezidenta, keby robil takéto veci, tak máme v tom chaos. To všetko záleží na tých kluboch, každý klub má 3 hlasy, čo sú extraligové, to záleží na nich, jak sa oni spoja, či pôjdu proti tomu, či pôjdu s Lindnerom. Ja som ich vízie nevidel, ja som iba mi poslal pár e-mailov a ja vám to poviem takto. Pre mňa je vízia to, že keď mi povie, že mi dá 200 000 eur ročne na klub, alebo dajme tomu na Ačko, na mládež, tak ja mu to podpíšem. Nemám v tom problém, len taká vízia tam nebola. Viete, že tí kluby potrebujú peniaze, takže to je vízia pre mňa. Je to najväčší nedostatok Extraligy, nedostatok